Prezidentka Zuzana Čaputová v týchto dňoch okrem Levoče, Toporca či Kežmarku navštívila aj mesto Spišská Nová Ves, a to konkrétne spoločnosť Embraco. My sme v prvom rade veľmi poctení, že prezidentka si vybrala našu spoločnosť ako jedného z najväčších zamestnovateľov v rámci tohto regiónu. Pani prezidentka bola na výjazdovom stretnutí v rámci regiónu a rozhodla sa navštíviť aj veľkého zamestnávateľa s cieľom pochopiť, akým spôsobom sa nám darí, akým spôsobom vnímame celú energetickú krízu a celkovú recesiu v rámci hospodárstva Európskej únie. Pani prezidentka sa snažila pochopiť, aké máme vyhliadky aj do budúcnosti v rámci našej organizácie. Návšteva prezidentky bola rozdelená do dvoch častí. Tou prvou bolo rokovanie s vedením Embraca, ktoré sa dlhodobo zaoberá výrobou chladiarenských a kondenzačných jednotiek. V rámci rokovania sme predstavili našu firmu a následne sme diskutovali o aktuálnej situácii na trhu a vývoja zamestnanosti a v princípe našich rôznych produktových modifikácií, ktoré sa snažíme aplikovať v rámci nášho priemyslu. Cieľom regionálneho výjazdu prezidentky je oboznámiť sa s tým, ako súčasnú ekonomickú a sociálnu situáciu zvládajú samosprávy a tiež obyvatelia. Súčasné problémy neobyšli ani najväčšieho zamestnávateľa na Spiši. Energetická kríza sa dotýka aj nás, aj keď tým, že sme v zásade organizovaným spôsobom dokázali kúpiť značnú časť energie ešte v roku 2021 a v roku 2020, tak ten dopad nie je tak masívny ako na možno ostatné spoločnosti, ale tak či onak vnímame skoro 100% infláciu. V rámci svojej návštevy bola pre prezidentku pripravená aj prehliadka výroby a technologického centra, z čoho mali radosť aj zamestnanci. A je to aj pre nich veľká udalosť, tak chceli sa stretnúť s pani prezidentkou a dokonca jeden zamestnanec aj si požiadal aktívne o fotografiu pani prezidentku. Počas dvojdňového regionálneho výjazdu na Spiši sa prezidentka Zuzana Čaputová stretla s viacerými zástupcami miest a obcí, ale tiež aj so zamestnancami rôznych inštitúcií.